Predstavujeme vám najlacnejšiu zavážaciu loďku Biteliner Digital s rokmi overenou kvalitou. Je určená na zakrmovanie a vyvážanie montáží s nástrahami. Predalo sa ich už viac ako 1000 kusov a rybári oceňujú jej jednoduchosť a vysokú spoľahlivosť. V tichosti dopraví nástrahu na požadované miesto a potom sa v tichosti vzdiali. Nevyplaší tak opatrné ryby ako klasické člny. Dokážete ju ovládať za pomoci joysticku až na vzdialenosť 500 metrov iba jednou rukou, pričom v druhej ruke držíte prúd. Už nepotrebujete žiadneho iného pomocníka. Tento malý zázrak je vyrobený z pevného a odolného materiálu, pod ktorým sa skrýva kvalitná elektronika. Motor napájaný bezúdržbovým akumulátorom má malú spotrebu. Loďka je poháňaná vrtuľou. Na vode vydrží až 3 hodiny bez dobíjania akumulátora. Tento excelentný krmný čln s novým výkonnejším digitálnym čipom je prepracovaný do najmenších detailov. Vpredu je vybavený bielými a vzadu modrými svetlami. Ani v najväčšej tme si nemôžete zmýliť jeho pohyb.